Hoč civi za vodovod stihli prešloho týždňa, pre nevýhodnú chvíľu so z ich postaviaňom še počalo neška. U robotoch účastvujú robotníky javného komunálneho podprijemstva Ruskom, členy cerkovného odboru a týž i členy rýžnych združenjov zo Ruského kerestúra i volontere. Trenutno je u fazi robotov namještanje civi za vodovodnu mrežu u Cerkvi Vodici od 2,5 km. Kapčame še na cevovod na Erine Prouči na 63 mm civu. Ti štáky to civi majú 2,5,63 mm. Takže po završovanju tej fazi, ktorú očekujeme dneška, ešte probujeme vodovodný systém, jak robí, i činie taký falinky na tých civoch i potom, keď všetko šore zahrebujeme. Prekopány dneška dva prelazy, u polju i jedan draha na Erinej Prouči pri Longove, pri Čardi Longove. To še poznejšie vráci, toto isté posle še betonira. Robota by mala byť zakončená už takoj na jutre, keďže nebudze nejaký nepredvidzený problémy. Za počiatok bude uspôsobený jeden čop u Vodici a potom cerkovný odbor bude odlučovať ďalej spram svojich potreboch.